Inovia sídli v Žilinskom AT parku, čo je vlastne park pokročilých technológií, a ideme sa pozrieť dovnútra. Kód si dúfam ste si nevšimli a nezapamätali. No a toto je naša vstupná area, tu vlastne vítame naše návštevy a tu čakajú na audienciu. Nemáme priestory veľké, ale máme tu telefónnu budku, kde není to trucovňa. Michal tam má akurát nejaký call. Tu máme meetingy, či už medzi sebou alebo s našimi klientami. No a vlastne máme tu takýto open office. Dneska je piatok, popoludní, takže už je to také voľnejšie. Môžete na chvíľku ísť zahliadnúť aj môj neporiadok osobný, ale akurát sme vyšli z jednoho meetingu, takže to tu vyzerá tak pracovne. Ak ťa môžem poprosiť, poď sa na chvíľku pozrieť a zameraj sa na hentú zelenú plochu. To vlastne bolo z jednej našej akcie z MDD, kde sme si povedali, že ideme si urobiť také živé logo Inovia.